Čaute všetci, vítam vás z nového videa a dneska si ideme zahrať Grow Garden. Z posledného videa som robil docela veľký progres a vyrastla mi tu veľmi veľká kukurička. Aj polytainit kukurička. No, takže idem prvé dať tú polytainit kukuričku do toho kontejnera polytainit. No a idem späť do zahrádky. No čo chcem dneska robiť, tak určite chcem vlastne sa z toho snažiť získať čo najviac, ale main goal pre toto video bude pestovať čo najväčší kokos. Prvé som chcel kokos, ale nakoniec dáme čo najväčšiu mrkvu. Dobre? To by sa nepovedalo. Takže musíme pestovať čo najväčšiu mrkvu. Takže ideme do SEO. Dáme toto. Nie mrkvu. Kukuricu. Čo najväčšiu kukuricu. No. Najprve pozbierame kukuricu. Jo, keď som videl tamto 9 kg, a myslím si, že máme aj na väčšiu. 9 kg kukuričku. Mám teraz polytainit a wet bambu. Máme si tu polytainit, wet bambu. A môžem sa pýtať, že prečo vlastne toto tu robím. Lebo pozrite sa tu. Hej. I want to trade honey. Jaké sú to OP veci. Flower seed pack. Nektarinky. Veľmi veľa OP veci tu je. Honeycomby, všetko proste. A ja chcem práve flower seed pack. Lebo keď dostanem sám flower, tak to bude najlepšie video ever. Nie, najmenšiu paradajku si tučka vybrala. Musela si, tak ma provokovať, že sa nehanbíš. Teraz budem tu mať málo a teraz musím zase predávať. I want to sell my inventory. I want to go into my garden. Dobre, ja som tu taká poriadna mrkva. Kukurica. Čo som vypovedal za jedno? Ktoré? Jo, jablčko. Zase čo malé. Má dvojkilové jablko. V tejto hre to je iba. Takže isto chcem zobrať grapey, raspberry, CD, ojojojojojojojoj. Bohužiaľ. Oj, no toto už je oveľa krajšie. Toto už sa mi páči viacej. No. Ale prvé soberieme dve polytainit jablčka. A show me the gear shop. Watering can, sprinkling sú žiadne, čiže môžem ísť do stredu. Do stredu. To je také ľahké. Čo? No. A ešte to bude z 10 kg, no to je jedno. Ale teraz zoberieme zase polytainit grape, máme tu. Tam potom. A teším sa na prvý seed pack. Tiež nie, napíšte do komentárov, teším sa na prvý seed pack. Ejo, najväčší bambus ever. Si pána, toto bude mať 75 kg. No, to sa preháňam. O, 10, hej. Prosím. Co je? Sú slepy? Možno to bude stačiť. Polytainit grape, polytainit bambu. Yes! Druhý seed pack.
Jaki Wackerson. I want to trade on it. Alebo mám si kúpiť nektarinku. Nie nektarinka. Isto je regrowing. Nektarinka. To je ťažké. Z flower seed packu môžem dostať dobré veci. Práve, že ani také dobré nie sú. Ťažké. Dúfam, že nektarinka musí byť regrowing. Ja si berem nektarinka na budúce. No. Kde sú si tu sypaky? Keď mi padne slnečnica, to bude absolútne nemonocové, čo logicky. Prosím, slnečnica. Ojojak. Ja viem, čo to je. Hej, ale zase aj nie. Forglift, absolútne. Forglift. To znamená tu, a Livia dáme tu. No, zatiaľ, nie, ja som, to je zlatý? Či regrowing? To je regrowing, ne. Zlatý bincov. Zlatý bincov! Yes! Zlaté bincovky sú neskutočne drahé. Že bude pojtejný, bude mango a bincov. Čo je pojtejnit? To je pojtejnit. To tu? Yes! Pojtejnit bambus! Yes! A som máme predrasom baby. No takže, určite musíme ísť hore. Brať. Bincov vlastne ešte. V stejnej dobe to je jedno. Jaké fluid je z pojtejnit? Čo je pojtejnit? Zlaté neexistuje normálne. Ja som púk doba, teraz nebude mať toto. Bože, teda čo? Čisto 10-kilové. Úplne. Čisto také dve mango, ne? Takže mám pojtejne bambu a to tento kokon by sa mi mohol. To by sa im pozrieť čo. Keby aspoň seedy boli dobré. Absolútne nič nie je dobré. No. Nech sa páči. Sell, alebo to sell my inventory, hej. Zajtra mám vystupnú prvéku zo Číny a 17:30 mám futbal, toto mi ide o hodinu skôr, čiže 15:10. Výborne! Ešte musím točiť video, bo dlho nebolo. Vidíte, čo teraz robím? A to ešte mi lajky nedávate. To ani videa nepozerávate do konca. Nemôžem toto. Zlatý bincov. Tak, vieš čo, berem to, takže tak by som hral. No takže zlatý bincov. To predám. A už skončilo bees farming, ja som cooked. Sell, how much is this worth? Veľa to bude mať. Fuj, too much. It's too much. A vážne. Idem sa ešte pozrieť do gear shop. Nie show me, ale show me do gear shop.
Žiadne sprinklery, akurát tak vod. Trowery kúpam za sobou furt. Trower sa hodí. Ojoj, majú coconut big. Coconut. Watering can. A ideme to všetko vidieť na coconut. Včera mali trochu. Might be coconut. No. Takže niečo som to všetko ako coconut. A dúfam, že vyrastie veľký. Veľmi veľký. Šťastný, keď vyrastie. Veľmi šťastný. No dobre, to je úplne jedno z nás. Pri zberaní kaktusu, že či vyrastie kokos veľký alebo malý. A už to začína. Nehovorte, že sa mi to už nezačína robiť džungľa. Riadna. Jo, toto mejta nemusím nahradiť. Napišem starú. To je jedno. Dobre, ešte predám toto. A tá kukurica nakoniec nebola cieľ tohto videa, takže dúfam, že sa vám video páčilo. Keď áno, tak budem rád za like a odber. Čau.